Nie každé dieťa, ktoré sa zápisu zúčastní 1. septembra, aj do školy nastúpi. Práve v tomto období je aktuálna téma odkladu školskej dochádzky. Deti, ktoré dovršia do 1. septembra 6 rokov, sa na zápise musia zúčastniť. Odklad žiada zákonný zástupca, ale s odporúčaním detského pediatra, takisto aj príslušného centra poradenstva a prevencie. Kým v roku 2010 do prvého ročníka nenastúpila necelá 20 detí, dnes je toto číslo oveľa vyššie. V minulom roku sme mali 51 a toho roku máme 61 detí s odkladmi. Okrem učiteľa posudzuje zrelosť dieťaťa aj psychológ. Najčastejšie prípady z toho psychologického hľadiska alebo z hľadiska tých schopností je nekvalitná reč a takisto nerozcvičená ruka, to znamená grafomotorické schopnosti nezodpovedajú tej úrovni, aby sa dieťa učilo písať. Odklad sa realizuje na dobu jedného roka, čím sa môže predísť vážnejším a dlhotrvajúcim problémom. Určite sme za to v centre, že ak to dieťa nie je 100% pripravené na nástup do školy a učenie sa trivia, čiže čítať, písať a počítať, aby radšej naozaj si oddychlo alebo teda dobehlo to. V minulosti rodičia tento postup vnímali ako hanbu, no dnes si už vo väčšej miere uvedomujú, že svojmu dieťaťu pomôžu. Čoraz častejšie sa už, chvála Bohu, stretávame s tým, že rodičia neberú odklad ako trest, ale naozaj ako pomoc tomu dieťaťu, aby dotrénovalo to, čo mu nejde. Ak dieťa dovrší 6 rokov a nemá školskú spôsobilosť, môže navštevovať 0. ročník. Tu však musí spĺňať 3 podmienky. To znamená, žiak dovršil 6 rokov veku do toho 1. septembra, nemá školskú spôsobilosť a pochádza zo sociálne znevýhodneného prostredia. Sú však prípady, kedy dieťa nastúpi do školy aj pred dovršením 6 rokov. Pri predčasnom zaškolení musí byť súhlas Centra pedagogicko-psychologického poradenstva a prevencie vlastne s predčasným zaškolením. Konečné rozhodnutie o vstupe dieťaťa do školy však majú stále v rukách rodičia.